by ten svet bol o mnoho krajší, že by boli aj čisté, aj teda spôsobile tých jazd, že nebudem tu skúšať, nie som doprava, či už som prezutý, alebo nie som prezutý, tak ďalej, takže som rád, že tie deti už chytajú tie prvé grify, áno, s autičkami, však aj my sme boli malí, my sme sa tiež hrali s autičkami a pomaly sme si osvojovali určité veci vpravo, vľavo a či zdolám tú prekážku, takže ja vám všetkým prajem, aby sme všetci auta zapákovali o pár hodín po svojich, aby sme ich nemuseli nosiť v rukách, nech sa nikomu nič nepokazí a hlavne, aby sa aj vám nič nestalo, aby ste sa nikde nešmykli alebo si že niekde ubližili. Mám. Takže máme 54, chvíľku ešte opravíme nejaké jedno auto a už aj štartujeme. Tak to pustí. No, kam to dám? Môžeš dať sem pred. Môžem dať na okno? Ne, nemôžeš. A kde musím dať? Tu? Tu mám dať? Aj. Tak, dám. Hej. A toto dám, ale toto tam ja neviem, to dám všetko. To je škoda zašpiť. Ja na to mám mikrofón. Nie? To je to. No dobro, s tým treba prejsť. Ešte chvíľočku, priateľa, vás poprosím, ja viem, že už ste netrpezliví, áno, super, treba sa už zoradiť, len ešte musíme dokončiť opravu jedného auta, ktorá bude trvať tak 5 minút.